Čaute ľudia, máme Wheeler a dneska je tam u nového videa. Dneska to bude ďalší diel z Gas Stationu, 7. diel a autobus. Party autobus, dobre, idem sa pozrieť. Ježiši, viacej mi tam načarbal. Dobre. A tankujeme ti. Takže samozrejme, simulátor pumpára, musíme tu mať pumpu, proste, ty vole, koľko ich tu je. Dobre, musíme rýchlo. Dobre, tohto vybavím, ale zamestnanca musíme rýchlo, lebo neviem. Dobre, takže máme výzvu a tu musíme splniť, ale najprv si musím dať zamestnanca, pretože toto neviem, či zvládnem. Dobre, zaplatím ti a postaraj sa o to, ja nemám nervy. Dobre, ja to zatiaľ opratám. Poď. Bo. Poďme, sme najväčší upratovač celého sveta. A tedy som najlepší youtuber na svete. Ale nie. No ja ináč som sa ani nestiel poďakovať za 30 odberateľov. Reálne, my sme za chvíľočku dali 34, tak nejak sme to dali. A veľmi sa vám chcem poďakovať. Náš ďalší cieľ bude, jak sa to volá, náš ďalší cieľ bude 50 odberateľov, tak to dáme dole, tak ja neviem, lebo vy ste blázni, že ak dávate rýchlo tie čísla. A chcem sa na to ospravedlniť, že nevychádzali tak videá, ale asi to chápete, lebo začínam na škole koncoročky a takto, takže sa musíme učiť. Takže preto nebudú vychádzať videá tak často, ale budem sa snažiť točiť aj. Snad to budem, skombinujem to tak, zase to dnes to iba čarbe furt. Tak chápete, nejak to skombinujem, že budem aj natáčať, ale k tomu sa aj učiť. Hej, lebo vyšiel ten Gas Station, bol bez zvuku, lebo mikrofón mi nefungoval, ale už mi funguje našťastie. Takže som veľmi rád. Fakt ma nebaví toto tu čistiť po nich. Zelení mužici. Ale veď prosím ťa, nemám 4 ruky. Ty prestaň. To nedýchaj, keď nechceš ten smrad cítiť. A tebe čo vadí? Dobre. Aby si bola spokojná, tak ja ti to vyhodím. Poď. Konečne. Dobre, toto máme. Nie. Dobre, cigarety nemáme. Budeme sa doplniť. Doplníme produkty, dokupujeme tie cigarety, iba tie, čo sú zelené. Bam, dokúpime. Jak sa to volá? Alkohol. Ten iba zoberiem asi len 2, nejdem preháňať, ale ešte tie nanoty nejaké. $300. Dobre, natankujeme. Dobre, toto vyfarbíme. Zatiaľ, čo to vyčmáram, dajte like na toto video. Dobre, dali ste, super. Dobre, aspoň toto vyčmáram, aby to nevideli. Dobre. Fú, kámo. No, teraz som to ale nechce čistiť, takže dobre, to zmizli, takže hej, ja som si, aha, objednávka mi už ide, hej.
Juhu. A ak chcete, aby ďalší diel vyšiel z tejto starej série, tak samozrejme dajte takých 5 lajkov, no, môže byť. Aspoň pri tých 5 lajkov by ste mohli dať a ešte to, že si pozrite toto video až do konca. Ak to splníte, tak určite vyjde ďalší diel. A poď. Dobre, objednávačka. Dobre. Čo ešte neodchádzaš, veď som ti ešte nezavrel dvere, ježiš, to je proste, neviem, čo mi mám tomu povedal. Takí sú dnešní ľudia. Samozrejme, nie všetci. Dobre, to sme neobjednávali. Dobre, cigarety tam má. Alkohol. Dobre, a ešte zmrzlý. Dobre, tam je. Dobre, makáš. Som reálne vylepšil. Nemôžeme vylepšiť. Dobre, tak to nepôjde tak. Dobre, idem. Hej, no to čo? Nemôžeme všetko. Dobre, tak dodávka paliva. A koľko stojí? 200. To je $140, kámo. Aby sme nemuseli kupovať palivo, tak sme mali. A ešte ani poriadne do toho nesadne. Dobre. Takže zatiaľ mám nejaký čas a môžem to vymeľovať aspoň toto, kde chodia oni. A ja chápem, čo si Denis myslí, že proste furt mi čerpať iba na stenu. Dobre. Dobre. Toto spravíme. Dobre, toto spravíme. Nech to nie je načerbané. Poďme. Dobre. A ľudia, prepáčte, ale počkaj, vlastne to sa... Dobre. Ty niečo tu robíš? Natankujeme to, už sme to natankovali. Dobre, tak to ešte natankujeme, ešte musíme to doplniť. Ešte badam. Poď. To si za mňa robíš srandu. Ešte pani, musím si niečo vybaviť. Kde si Denis? Tu si, no poď.
Denis, to poď. Ty hada jeden. Dobre ľudia, toto bude na dnešné video všetko, ak sa vám páčilo, dajte like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Puu!